základu máme prázdnu, môžeme poprosiť druhé družstvo Čelková Lehota muži, nech sa páči na základňu pripravovať si svoj materiál k požiarnemu útoku. Medzi časom na druhej strane už Ďurdeve beží svoju štafetu. Toto je kategória muži, nie muži na 35 rokov, vidíme tam mladých chlapov, rýchlych chlapov. Takže ešte jedna vec, ktorú som dneska nespomenul, priatelia, okrem iných vecí, ktoré som už spomenul, tu prebieha aj tombola 85 cien. Medzi vami sa niekde pohybujú ľudia, ktorí vám tu radi predajú za euro.